Dobrý deň, vážení používatelia. Naša dobrá priateľka Zuzka Hrašková si potrebuje vypožičať knihu, ktorá pojednáva o občianskom súdnom konaní. Pomôžeme jej a ukážeme, ako má postupovať. Predovšetkým ju prihlásime. Vľavo hore klikneme na prihlásenie a vložíme používateľské meno a heslo. Klikneme na prihlásenie. Nachádzame sa v Zuzkinom konte. V hornej časti stránky klikneme na registre autority. Následne autora zmeníme na predmet a do voľného políčka napíšeme občianske súdne konanie. Skontrolujeme a dáme hľadať. Klikneme na zobrazenú autoritu občianske súdne konanie. A Zuzka má k dispozícii 85 titulov s danou témou. Knihy si môžeme zoradiť podľa dátumu vydania. A Zuzka môže pomaly prechádzať jednotlivými titulmi. Zastavila sa pri titule číslo 17, občianske súdne konanie po novom. Klikneme na názov a vidíme, že k dispozícii máme dva voľné exempláre. Jeden z exemplárov je vypožičaný do 1. marca 2021. Klikneme na žiadanku pri jednom z voľných exemplárov. Skontrolujeme správnosť údajov a potvrdíme. Nakoniec sa nezabudneme odhlásiť. Ďakujeme za pozornosť.